Fus. Dámy a páni, vítam vás ďalšieho do dneska je to špeciál karaoke party. Je to za 50 odberateľov, čo som vám nenormálne vďačný. Dosiahol som to za 3 dni. To je úplne niečo neuveriteľné. Preto som sa rozhodol, že urobím ďalší bonus. Nebojte sa. Toto je iba taký bonus, že to ani ne, že to iba tak hovorím. Ešte len uvidíte pravý bonus. Dobre. Takže je to karaoke party a rozhodol som sa, že ak na tomto videu bude 25, aspoň 25 lajkov, ne, 20 lajkov, teraz, sorry, keď na tomto videu bude aspoň 20 lajkov, tak urobím z toho nejaký ten let's play dakedy. OK? OK, takže ideme na to. Snáď sa nám to nebude páčiť. Sedí za to pípanie, ale to je potrebné, vidíte, lebo tu sa mi taká vec nahráva, teraz je to biele, lebo vôbec nevidieť. Tu budeme cítiť, čo budeme spevať. To je hrozné. Takže my čo si dáme? Nevím. Počkajte. Áno, to poznám. To je úplne strašne epické. Dneska, dámy a páni, je už 7 hodín. Už iba pár videí natočím a cez noc sa hodím na YouTube. Takže ideme na to. Zašiel som si taký nejaký song, približne to i poznám. Som počul, že tu je, tak skúsiť, ne? No. Budem sa nespievať, OK? Ale čo ja budem aspoň. The only education. The only no thought control. No dark crayon in the classroom. Usually is alone. Hey, teacher, let them kids alone. All in all, it's just another brick in the wall. All in all, it's just another brick in the wall. We only know education. Už 4000 bodů, ty vole. We only know. None are some in the classroom. Teacher, leave them kids alone. To je úplně divné. Hey, teacher, leave them kids alone. Only just another break in the wall. Only just another break in the wall. Čo? Z nejakého dôvodu to skočilo úplne skôr, než malo. Nevadí, ale dáme sa to na 7000 bodov, čo je totálne určite husté. OK, pokračujeme. Koho si dáme teraz? Kaps? Ne, kaps ne. To ani neviem, čo je. Divné niečo?
To je niečo hrozné. Ja, to som nechcel. Aha, už sa, vidíte, už sa mi odozdalo toto video z Rakensangu. Takže sa ho môžete pozrieť. Padlo mi v ňom unikát, takže unikátny diamant od tých žonglerov, takže veľmi dôležité si to pozrieť. Tak čo známe? Fuj, to je hnusné. Ja to zaspievam lepšie. Určite lepšie než to, keď si hovoríte, určite. Bude to spievať úplne môjim hlasom, takže hoďte do rýtika a budete hovoriť. To máte, je to bonus, pomerne. We clawed between the hearts in the brain, we jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love, no one can deny. Don't you ever say I just walked away, I will always want you. I can live a life running on my life, I will always want you. I came in like a wrecking ball, I never hit a word in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was you breaking me. You breaking me. I put your eyes up in the sky, but now you're not coming down. It slowly turned, you let me burn, but now we're ashes on the ground. Don't you ever face on you? Držte. Vypadol mi zvuk, dámy a páni. Dobre, to je niečo také. Dámy a páni, serem na to. Pokračujem, až keď uvidím tie lajky. Vidíme sa na budúce. Čus. Keď uvidím, že sú tam tie lajky, tak pokračujeme. Čus.